Dnes tu máme špeciálnu výzvu. Chalani z Elkou Casper si zmerajú silu nie v pelotóne alebo vo fajtovaní kopcov, ale v kryptomenovom kvíze. A čo môžu vyhrať? 1000 BTMT alebo Bitmarket tokenov. To poďme na to. Máme tu jedného Adama, toho nazveme Adam E ako Elko a Adam 2 ako Adam Casper alebo Adam K. Aká je maximálna zásoba bitcoinu, ktorá bude kedy existovať? Tak kolem milionu. Aj! Adamka, zkus. Kolem milionu to byl takový přestřel asi, tak třeba 100 000. 100 000. OK, no takto. Je to 21 miliónov. Adam E vyhráva bod, lebo dal akože 1 milión, aj keď je to 21, ale Adam K dal 100 000. Takže Adam, máš bod. Čo znamená skratka HODL? HODL. Jak ještě no? HODL. HODL? Prdele. A taká kat? Jako musím říct vyloženě, co to jako znamená, nebo co to? Tie skratky, ano. Vůbec nevím. Nevieš. Adam E, poď. Holding of, no, já nevím, delfín třeba, na L, kam víc nenapadá už na L, to slovo. Anglické slovičko nejaké? License. License třeba. Holding of... Delfín's license. Holding of Delphine license. Aj, škoda, ale bolo to close. Toto vám ale neuznám, samozrejme. Hold on for dear life, to znamená, že udrž si to, aj keď je market lepší. Aj keď market vyzerá dobre. Zle. Pokračujeme. Čo bolo oficiálne zakúpené za Bitcoin a koľko to stálo? To znamená, že hľadáme to, čo bolo kúpené, dajme tomu, že strom, hej? A za koľko to bolo nakúpené, dajme tomu 100 eur, hej? Myslím si, že by to mohl být obraz za 10 bitcoinů. Takže obraz za 10 bitcoinov. Nebo dám 5. OK, nie je to správna odpoveď. Adam, vyskúšaj. Jak zní ta otázka? Čo bolo oficiálne poprvé zakúpené za Bitcoin? A koľko to stálo? Já nevím, možná to budu vědět, ale na Instagramu mě vyskočilo, že to byla pizza, koupili třeba za 20 bitcoinů a Jaka si trhá vlasy, že to udělal vlastně. Adam je blízko! Bola to pizza, boli dve pizze konkrétne za 100 000 bitcoinov. Pardon, za 10 000 bitcoinov, nie 100 000. Boli dve pizze, takže celkom dosť, ne? Adam E, výborne, máš druhý bod. Kto bol považovaný za tvorcu Bitcoinu? No. Byl takový asijský jméno a nevím, asi to končilo začínalo to příjmení měl na N, podle mě, ale vůbec nespomenu si, jak se mohl jmenovat. Nějaký na... Čo si myslíš ty? Já absolutně netuším. Kdyby mě aspoň napadlo nějaký čínský jméno na N, tak bych ho řekl, ale... Japonský nebo čínsky, jaký? Dobre, toto je trošku komplikovaná otázka, ale Adam bol si blízko, bol to Satoshi Nakamoto. No. Satoshi Nakamoto. No. Bola to celkom komplikovaná otázka, beriem, ale bohužiaľ túto otázku nebudeme brať ako za správnu odpoveď. Chalani, toto musíte vedieť. Toto bude ľahké. Ako sa volá token burzy Bitmarkets? OK, byla tam akce. Chalani, máte to veľmi ľahké, ale bohužiaľ si... Bitmarket token? Nepokaž to. To byla moje jediná střela, co jsem řekl. BTMT? Áno, výborne, skvelé, Adam. Skvelé, Adamka. Takže, máš jeden bod. Kedy bol Bitcoin spustený poprvýkrát? 2001. Nie, ale skúšaj. Teoreticky daj ty odpoveď a uvidíme, kto bude možno bližšie. Asi 2009 podle mě. Ty si videl moje odpovede. Tak ale okej,
Adam, beriem to ako za odpoveď, lebo máš pravdu. Si šikovnosť vyhráva. Ktorá kryptomena bola pomenovaná podľa memečka? Po psí meme. Shiba Coin, nebyl to? Bol to Shiba Coin. A ešte vieš mi dať jedno? A Dogecoin. Adam gratulujeme. Vyhral si. Samozrejme, Adamka, veľmi ti ďakujeme. Bol si výborný, bol si skvelý. Gratulujem, Adam. Nech sa páči. A choď na www.bitmarkets.com. Tam si s týmto BTMT tokenom môžeš obchodovať. Jo. Cool. Gratulujeme a samozrejme Adamka, ďakujeme ti veľmi pekne. A my samozrejme chalanom ďakujeme a prajeme im veľa šťastných kilometrov na bicykli. Ďakujeme. Čau. Čau.